Najúspešnejší pretekári komárenského automodelárskeho klubu, ako napríklad Marian Hrabovský mladší a Jozef Petrík, dosahujú v celoštátnych súťažiach veľmi dobré výsledky. Ale okrem toho aj družobný vztyk medzi klubmi Komárna a Tatabáne prináša už svoje ovocie. Tieto dva kluby sú organizátormi medzinárodnej súťaže Derby Kola Čokoláda, v rámci ktorého sa v Tatabáne uskutočňujú 4 a u nás v Komárne 2 súťažné kolá. Majstrovskú sezónu ako bónus uzatvárajú kluby v októbri s 8-hodinovou maratónskou súťažou. Naše zábery sú z domáceho 4. kola, kde súťažili modely automobilov Bugy s pohonom všetkých 4 kolies. Tomáš Sepe, hlavný organizátor súťaže, medzi inými poznamenal, že túto spoločnú súťaž odštartovali vlastne s cieľom, aby zabezpečili možnosť súťaženia pre amatérov a začiatočníkov. Ďalej uviedol, že aj záujmom ich klubu je, aby sa ich základňa ďalej rozširovala a preto veľmi srdečne vítajú vo svojich radoch nových záujemcov. Samozrejme očakávajú hlavne deti a mládež, pretože automodelárstvo nie je viazané žiadnou vekovou hranicou. Takže aj v Komárne je možnosť venovať sa tomuto koníčku.